Dobrý deň, pán Pellegrini. Dostala sa mi do rúk vaša kniha. Postupne vám na ňu a na obsah v nej budem posielať tieto verejné odpovede. Budem pomenúvať to, s čím súhlasím a odpoviem aj na to, s čím nesúhlasím a ponúknem k nesúhlasnému konštruktívnu alternatívu. V úvode mojich listov pre vás dovoľte, aby som sa vyjadril k vášmu vyjadreniu k mojej osobe, ktoré odznelo v priamom prenose na RTVS v relácii o 5 minút 12. Citujem: my sme si nedali na kandidátnu listinu človeka, ktorý je pravá ruka Mariana Kotlebu. Vyjadrili ste sa takto o mne a reagovali ste na fakt, že politická strana SAS si na kandidátnu listinu do parlamentných volieb 2016 dala mňa. Na základe čoho ste sa rozhodli pomenovať ma ako pravú ruku? Pravá ruka by bola na ich kandidátke nepochybne, a nie na kandidátke inej strany. Ak vášmu tvrdeniu stále veríte, prečo som teda nikdy nebol na žiadnej kandidátnej listine LSNS? Ste ochotní sa za tento výrok ospravedlniť? Ak áno, kedy tak urobíte? Ak chcete spájať a ide vám o slušnosť, ste ochotní sa so mnou stretnúť a na moje otázky mi dať jednoznačnú odpoveď z očí do očí? Ak áno, navrhnite termín stretnutia a ja sa vám časovo prispôsobím. Uvedomujete si, že váš spomenutý výrok sa ma mohol dotknúť? Urobili by ste tak ešte raz? Ako Banskobystričan sa teším, že iný Banskobystričan je vo verejnom pôsobení a snaží sa pomáhať smerom k fungovaniu správy vecí verejných. Sám som kandidoval za predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, kde ma bez jediného billboardu a bez masívnej kampane volilo 7102 občanov kraja. Kde som kandidoval aj proti bratovi daného človeka, ktorému som podľa vás pravou rukou. Prečo by som tak robil? K vyššie spomenutým otázkam z vašej knihy sa dostanem postupne v ďalších statusoch a videách. Niektoré z navrhnutého by sa však mohlo riešiť inak, o čom vám postupne budem hovoriť. Pekný deň želám.